Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel ukázať, ako kombinované kladivo Parkside Performance, označenie PKHAP 20LIA1. Má brushless motor, otáčky 0 až 950 a silu úderu má 3 džauly. To je podstatné, kvôli čomu som to kupoval. Už štandardný kufrík Parkside Performance, v balení je len stroj, ručka pridávna s hĺbkovým dorazom a je tu mazivo na vrtaky a podobne. Samozrejme je tu návod na použitie. Stroj takto zblízka vypadá. Celkom rozumne je vypracovaný. Podstatné veci sú pogumované. Má prisvietenie. Dám tam baterku. Tam je, tuším, že ale skoro 10 sekúnd opozdenie vypnutia svetla. Tu je volič vlastne režimov. Tu máme samotné vŕtanie. Tu je vŕtanie s príklepom. Tu je len samotné sekanie a táto poloha slúži na to, aby sme si správne nastavili sekač. To platí pri plochom sekači, pri špicatom sekači, je nám to jedno. Klasický regulátor otáčok, pravý ľavý chod. Má to ešte obmedzenie rýchlosti. To je celkom rozumné. Napríklad na tej jednotke takisto môžeme regulovať po maximum vlastne tej jednotky. Takže keď niekde potrebujeme vrtať nejaký chulostivejší materiál, aby sme ho nezničili, nejaké velikánske obkladačky, dláždice alebo podobne, tak si tam navolíme menšiu rýchlosť a môžeme takisto regulovať, ale len do maxima napríklad tej šporky rýchlosti. To je celkom praktické. A keď nám to není treba, tak dáme si maximálnu rýchlosť a tu si môžeme takisto regulovať od 0 do maxima. Upnutie je SDS Max. Tu je šroubový systém vlastne zaisťovania. Není tu tlačítko ako na iných vŕtačkách pre hĺbkový doraz, ale to nevadí. Toto je zase istota, že pri nejakých vibráciách, že sa to nepovolí. Už som hovoril, že silu úderu má 3 džauly. Maximálny rozmer, aký môže vŕtať železo, je 10 mm, drevo bolo 27 mm a do betónu do 24 mm. Ako som predtým čítal, klasické X20 V akumulátory. Mám tu 4A ešte vlastne tej staršej verzii. Není sú to žiadne smart a podobné bikoviny. Ručku jednoducho povolíme, môžeme si nastaviť ako potrebujeme. Keď nepotrebujeme ten doraz, tak si ho vypadneme. To som rád, že sa mi ostatok z toho nevysypal a už nás potom neobmedzuje. A kladivom mám skúsenosti, ja neviem, ono je už na trhu asi 2 roky. Skoro asi 2 roky a veľmi dobre sa osvedčilo aj pri sekaní, aj pri vŕtaní do železobetónu. Ešte opravujem, maximálny vŕtací priemer do ocele je 13 mm a upnutie je SDS Plus, nie SDS Max. Váha stroja je 3545 g s prídavným držadlom, s dorazom a 4A baterkou. Takže tam už je čo cítiť v rukách. Tesol porobetón a tuto je
železobetón, vibrovaný betón, čo je fakt tvrdý betón. Tak chcem to odskúšať, neviem či má cenu do toho porobetónu 6 vrtať, ale môžeme. To tam ide jak. No. To je super. Tu mám ten železobetón, uvidím či tam netrafím železo. Vidíte, že cez 20 cm vošiel do betónu. Na týchto menších priemeroch, jak je teplý, je problém vlastne s odvádzaním toho prachu, tak zbytočne to potom spomaluje tú vrtačku. Teraz tam mám osmičku vrták. To je samozrejme. Tu je vidieť, že tá osmička vrták, tá už lepšie odvádza ten prach. Som prekvapený, že som netrafil železo, čo sa mi práci dosť často stáva. Skúsime ešte desinu, 12 vrták a najväčší vrták mám 25. To je tá desina. To je nič. To dúfam, že nebude železo. Tu je to vidieť, že tie väčšie kusky toho prachu sa nalepujú. Ale je vidieť, že ten postup je lepší ako pri tej 6 alebo 8, lebo tá špirála na tom vrtáku je ohodne hĺbšia. Teraz tu mám 12 vrták. Porobetón to je nič, to je do masla. Pozrieme sa. Nemáme navrtané diery. Tam som trafil železo. Tam som okrajom trafil železo, bolo vidieť, že tam išli také drobné piliny oceľové. Ale je vidieť, že tá 12, že ide krásne do toho, vlastne od 6 po 12 používame pre bežné kotvenie, vlastne pre použitie na hmoždiny alebo kotvy, alebo o niečo väčšie trošku sa používa aj na chemickú kotvu. 12 tá sa používa na M10 závitovú tyč. Čo sú vlastne bežné, tak je vidieť, že tá vrtačka v pohode ťaha. Tu mám najväčší vrták, je to 25.
tempo Robertom, tam je ten postup úplne super. Skúsime túto do toho železobetónu. Pozerám, z boku je vidieť, že kde je nahrdzavené trošku železo. Skúsim tu niekde navrtať, dúfam, že ho netrafím. No tam je cítiť, že som na spodu chytil železo, ale navrtal som asi nejakých 6 alebo 7 cm. Je to jasné, sme na hranici maximálneho priemeru vrtania do betónu. Výrobca udáva 24, toto je 25 a bežne sa s tvrdším materiálom ani nestretneme. Už tvrdší materiál je asi len v nosníkoch betónových, železobetónových, takže tento materiál sa používa na výškové budovy, na vysoké činžáky, takže toto je fakt tvrdý betón, ktorý bežne doma na chalupe isto nebudeme mať. Tu využijeme vlastne tú funkciu, aby sme si natočili ten sekač, ako potrebujeme, jak som hovoril, že to závisí len od plochých sekačov. S ním môžem si dovoliť tak s takouto šírkou akorát len do toho porobetónu, ten je dosť mäkký, ten betón to už bude na to tvrdé, na tie 3 džauly. To je vidieť, že do toho porobetónu tie 3 džauly stačia. Ale na ten betón, na betón to zaseklo ho. No. Ide niečo do neho. Tu je vidieť to železo, tú karisieť, ktorá je v tom betóne. Prevodovka sa nás zahrieva, už je na omak tepla. Pohľadám teplomer. Odmeráme teplotu 41 stupňa. 48, aha. Takže je to tam vidieť, preskakuje to šeliako 50, no. Motor, ten je v pohode. Baterka 35-39. Takže sa nám to zahrieva, ale som prekvapený, že tu je vidieť Roxor, čo je v tom, že ide aj s týmto širokým sekačom, lebo všetci viete, že čím je väčšia plocha, tak tie 3 džavly sú na väčšiu plochu rozprestrené, alebo tlačia na väčšiu plochu, takže o to menší postup sekania
je vlastne s úzkým, to bude celkom inač. No, to ide celkom fajn. Hodí tam ten špicatý sekač, mohol som ho nájsť, som ho našiel. Ten porobetom to bude masaker. To je výsledný. To je jasné. A vlastne ten špicatý by mal mať lepší efekt na ten betón. Ten betón asi trochu tuhší. No, dobre. Tam už niečo. Tam je vidieť to, že ten prach z toho sekania hneď nasáva motor a vlastne dostáva sa prach donútra. No. Už je ďalší roxer. No. Tam boli dokonca nadpojené. Dobre, to zosekania bude všetko. Ešte zmerám teplo. Veselo sa nám to okolo 50 stupňov zahrieva. Motor, ten je chvála Bohu v poriadku. Batéria alebo akumulátor má okolo 38-39. Máme vpredu nejakých 40 stupňov. No, tá prevodovka. Samozrejme, lebo tam je elektropneumatický príklepový mechanizmus, takže ona sa, tá prevodovka, musí zahrievať. Tu máme aj piktogram, že sa zahrieva, hej, že dávať pozor na to, že je to teplé. Ako na omak už tých 50 stupňov, to už neudržíme. To je tak akurát. Samozrejme, stroj sa musí zahrievať, to je jasné. To sa zahrievajú aj iné aj profesionálne stroje. Keď používame vlastne tú huv v režime sekania, pozrieme, batéria už svieti len jeden. Čo som si všimol, že na tom sekaní ten stroj má najvyššiu spotrebu, lebo jasne, samozrejme, ide skoro non-stop, zapína sa, vypína sa. Pri tom vŕtaní bolo vidieť, že pri bežných priemeroch vŕtákov do tej 12-ky to úplne v pohode, kľudne by to s rýchlou efektivitou zvládlo 14-16 vŕtáka. Už tá 25-ka na ten betón je dosť, na porobetón to tam ani nezáleží na priemere, to tam ide do toho same. Na domáce použitie úplne v pohode, môže to byť betón, nejaký chce. Tie sekacie práce v tom mäkšom betóne isto bude efektívnejšia. Bol som sám prekvapený, že s tým plochým sekáčom aj v tom betóne to išlo dobre, čo som bol prekvapený. Predsa len, že tie 3 džavly musí rozložiť na väčšiu plochu. A pri tom špicatom, tam keď potrebujeme dorábať rohy, keď máme predrezaný betón, skúšal som niečo na stavbe, tiež do tohto vibrovaného železobetónu.
zväčšovať drážky s úzkým plochým sekáčom. Išlo to tak primerane ako na 3 džávly. Není to ako so sieťovou vrtačkou, ale ako výkon uspokojivý. No, tehla, to je jasné, to pôjde bez problémov. Dá sa ešte vlastne upnúť aj univerzálne skľúčidlo, ktoré má vlastne upnutie SDS plus a môžeme tam upnúť vrtáky do železa alebo do dreva. To nebolo k tomu dodané, to mám z inej vrtačky. Dá sa vlastne použiť aj na zaťahovanie nejakých väčších skrutiek. Nedalo mi to a chcem vyskúšať vlastne, ako sa to bude chovať v železe. Mám tam upnutú klasickú hlavu z SDS. A jasné, stromčekový vrták 20 mm. Tu 20-ku vlastne s dvomi, tromi zastaveniami to dalo, to som prekvapený. Takže krútiací moment musí byť niekde na hranici 35 Nm. To výrobca neudáva, to som akože prekvapený, ale samozrejme je to priklepová vrtačka, ale môžeme ho v niektorých malo prípadoch použiť aj na takéto niečo, nemusíme ťahať so sebou neviem koľko strojov, keď vieme, že čo je zo pár dier a vrtať do plechu. Toto je ten tvrdý plech 2 mm. Upol som tam ešte, čo je vlastne maximum skľúčidla 13 mm. A neviem, či to je vidieť, zebra vrták na ručné vrtanie od Wurtu Smart Step. Bez nejakých potiaží. Pri tom konci netreba moc tlačiť, aby nechytilo veľkú triesku, ináč to ide. Skúsim ešte 25-ku lopatkový vrták. Čo to urobí? Asi moc ostrý. Ale ho nezastavilo. Verím tomu, kebyže mám kvalitnejší lopatkový vrták, tak by to v pohode odvrtalo. Ešte chcem oskúšať skrutku 6x200, či to zaťahne. Mám ten nekvalitný nástavec, toto je ten, neviem či najväčší, krížový a preskakuje to na tom šrouze. A nebolo by zle skúsiť aj niečo väčšie. Ešte som našiel skrutku 8x300 do dreva. Môžeme vyskúšať aj tu, tak chvála Bohu už na Torx. Placu. No, tam už ďalej nechce ísť.
som vyšroboval redukciu z hlavy vrtačky, no. Takže vlastne zaťahovať áno, povolovať nie, no. Ale bolo vidieť, že to dalo, viacej to už nechcelo zaťahovať. Mal som prichystanú ešte skrutku 8x350, ale to neviem, to už by bolo asi na hrane, no. Teraz toto budem musieť nejako vybrať. No, mám tu ešte 73 vykružovák ako na škatule zásuviek a vypínačov. No. Tak. To už je dosť. Takže vykružovák nie. Takže na moje počudovanie to zaťahlo aj skrutku 8x300, až pokiaľ som vlastne tú redukciu nevyšroboval z tej hlavy. Ako prekvapený, no, v pohode, alebo s miernymi problémami to navrtalo 20 dieru do plechu, 25 dieru do dreva, v pohode, no, 13 do železa bez predvrtania, ako úplne v pohode. Dá sa to použiť ako univerzálny stroj, že čo aj keď kotvíme nejaký altánok, tak vieme vyvrtať aj do betónu na nejaké kotvy, vieme väčšie skrutky zaskrutkovať na fixovanie konštrukcie, takže v celkom pohode, do betónu dokáže sekať a má 3 džauly ako celkom v pohode. Ja som chcel na ročky túto staršiu verziu, ktorá ešte nemá smart vychytávky. To mne to k radosti nejako nechýba. Mám tieto klasické 4 Ah akumulátory, ktoré mi úplne stačia, ktorých mám dostatok a nechcem byť nutený, aby som kupoval akumulátory a nie smart a k tomu nabíjačky a neviem čo, keď rátame dve osmičky baterky a plus nabíjačku, tak to sme na hranici skoro 200 eur, čo by som musel ešte do toho investovať. To je dosť. Samozrejme, platí tu to isté s osmičkou, baterkou, to musí ísť ako čert, ako neskutočne lepšia výdrž. Ten trojžávlový výkon, ten asi isto batéria neposunie, ale výdrž bude niekde celkom inde, asi raz toľka. To je asi všetko. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.